Štát je veľmi dobrý nájomca a čo sa týka realít na Slovensku, tak hlavne je veľmi dobrý kupca. Vieme si to povedať na niekoľkých nasledovných príkladoch. Ministerstvo informatizácie a regionálneho rozvoja má ročnú zmluvu v priemere za 2,7 milióna eur. Ministerstvo športu a cestovného ruchu takmer 2 milióny. Nebudeme hovoriť, že aj čo sa týka komerčných priestorov a ich prenajmov, tak štát štandardne platí zhruba o 10 až 15% viac ako ostatné komerčné subjekty. Ale aby sa nepovedalo, štát opäť nakupoval. Pamätáte si, kde bolo ministerstvo školstva? No i určite viete, že sa nachádzalo na bratislavských Kramároch, takmer na jej začiatku blízkosti Limbovej ulice. Ale štát kúpil Petržalke budovu Tatra City, ktorú zakúpil za údajne viac ako 30 miliónov eur. Alebo budova Kukurice, ktorú všetci poznáte, ľudový názov Kukurica, bývalá kasárne Družba, ktoré sa nachádzajú na Kukučinovej ulici. Pôvodný plán bol opätovné využitie ako ubytovacie kapacity pre členov ministerstva obrany, to znamená, či už to boli vojaci, personál a tak ďalej. Ponovom to bude sídlo samotného ministerstva obrany, čiže pôvodná cena stúpla. Pochopiteľne dalo by sa čakať, že sa budeme baviť o 10-15%. Nie. Pôvodný odhad z 30 miliónov eur sa vyšplhal na viac ako 60 miliónov eur.